A ja som si tak hovorila, že toto by sa ti mohlo páčiť. To sa mi veľmi páči. Aj ty sa mi páčiš. Ďakujem ti za to, Alenka, že si ma tak prijala. Že ty si bola tá prvá, ktorá ma tak prijala v tom našom televíznom hlásateľskom bývalom svete. Ty si bola tá prvá, ktorá mi takto podala ruku a povedala: ja som Alena, tykaj mi. A to som si strašne považovala a mala som taký pocit, že ty ma berieš do vašej rodinky a do toho rozbehnutého vlaku. Tak som rada, že v tom vlaku stále sedíme spolu a že sa stále vezieme a dúfam, že nám to zostane. Ja ti ďakujem veľmi pekne, Hanička, za všetko. Za tvoje priateľstvo dlhoročné. My sme spolu stáli aj vtedy, keď už sme neboli spolu v hlásateľni, ani mimo hlásateľne. Vždy sa nám darilo udržať si priateľstvo, všetko napriek úskaliam, ktorými sme prešli. A veľmi rada som ťa prijala a koho iného, ak nie teba, ktorú nosím v srdci stále. Ďakujem. Buď nám zdravá a stále taká zvedavá, aká si, lebo to ťa drží nad vodou, podľa mňa. A ďakujem ti veľmi pekne. Rádio Regina.